Fear.sk uvádza Minecraft film. Som rád, že ste prišli, tak poďme. Kam to vlastne ideme? Na ostrov, tam, kde ste chceli ísť. Poďme to smerom. Na sever. Dobre. To vy ste chceli, aby sme šli s vami, nie my. Dobre, štartujeme. Už sme tu. Wow. To je nádhera. Teda nič moc. To si dá niečo pod zub. Ja. Ja tiež. Dobre. No tak sa tu zatiaľ majte. Prídem sa na vás pozrieť zajtra. A čo máme robiť? Prežiť do zajtra. Ostrov zločinu. Volám sa Vlado a som bývalý politik. Som zvedavý, čo sa bude na tomto ostrove diať, pretože ma tu pozval jeden z mojich starých známych. Toto bude asi moja izba. No, nevyzerá tak zle. Kedysi dávno som podpálil jeden dom. Pýtate sa prečo? Pretože som to musel urobiť. Prikázali mi to. A ďalší je Mike. Pýtate sa, skade viem jeho meno? No povedal mi to jeden z tých, čo so mnou prišli na ostrov. Údajne spôsobil smrť svojej manželky, a to tým, že jej nedal včas lieky. A ďalšia osoba je Pán v modrom. No, teda ja ho tak volám. Cestou na ostrov kričal zo sna. Niečo v tom zmysle, že to nechcel urobiť. Že nechcel zraziť nevinného človeka. A ako posledný je pán, ktorý mi povedal to. Povedal mi, že šiel vykradnúť jednu banku a že pri lúpeži banky jedna pracovníčka dostala infarkt. Myslím si, že už je čas ísť spať. Zajtra nás čaká veľký deň. A vôbec uvidíme, či ten Alex sa vráti. Dobrú noc. Máme tu ďalší deň a som zvedavý, čo nás bude v ňom čakať. Na ostrove mám divný pocit, tak preto dúfam, že príde Alex a odvezie nás tadeto preč. Dal by som si konečne niečo na raňajky. No, máš pravdu. Poďme. Ja vám to jedlo prinesiem, ale vôbec, kde je ten pán v modrom? Bol som sa pozrieť, či ešte neprišiel Alex a ešte stále neprišiel. Nie je to trocha divné? Záleží na tom, však máme celý dom pre seba. Tak pani chalani, pojem sa pozrieť za dom, na ten kopec, či to nám už neprichádza čom. Idem na prechádzku.
Dobre, choď. Ako sa voláte? Ja sa volám Jack a vy? Vlado, teší ma. A neviete náhodou, kde je ten Alex? Nie, netuším. A myslíte si, že sa vráti? No, príde mi to moc podozrivé, podľa mňa sa nevráti. Čože? Mike je mŕtvý, poďme rýchlo do domu, poď! Sadni si. Čo sa stalo Majkovi? Ja neviem, Mike je mŕtvý proste. Mike je mŕtvý! Odkiaľ poznáte jeho meno? Ja som ho nepoznal, to meno mám od Vlada. Vlado, odkiaľ ho poznáš? Ja ho vôbec nepoznám. Jasné, dávaj, vyklop to! Poznali sme sa už predtým, než nás pozvali na tento ostrov. Dúfam, že ti to nevadí. Nie, vôbec nevadí mi to. Hej, a vy, starý pane, ako sa voláte? Volal sa David. Myslíte si, že to bola vražda, alebo samovražda? Samovražda to nebude, určite vražda. Poďme ukázať Vladovi Majkové telo. Čože? Veď Mike mal byť mŕtvý! Pomôžte. Ukončite moje trápenie. Nie, my ťa zachránime. Zastrihnite to len. Jack, ty si sa zbláznil? Odkiaľ poznáš moje meno? Na tom nezáleží. Prečo si to urobil? Aj tak chcel ukončiť svoje trápenie. V každom prípade by ma zaujímalo, kto ho tam zavesil. Viete čo, poďme do domu. Rozoberieme si to, dobre? To by bol dobrý nápad. Ale samovražda to byť určite nemohla, veď ako by sa sám zavesil. Počas vraždy ste boli preč, pán David. Takže to vy ste ho zavraždili. Nie, ja som to nebol. Poďme toho vrava vypatrať. Dneska už nie, už je moc neskoro. Navečeráme sa a pôjdeme spať. Šibe ti? Veď tu po ostrove beha vrah. No ty mudrý, tak choď do tmy, choď. Vieš čo? Pôjdeme zajtra. Budeme sa držať pokope. Prosím ťa, mohol by si mi doniesť niečo na večeru? A rovno doniesť už aj Dávidovi. Myslím, že už by sme mali spať. Tak poďme. Pamätajte si, zamknite si izbu predtým, než pôjdete spať, pretože vrah môže byť blízko. Tak dobrú noc. Dúfam, že sa zamkli. No uvidíme zajtra. Máme za sebou ďalší deň a Alex stále nikde nie je. Mike je mŕtvy a zostali sme už len traja. Uvidíme, čo nás bude čakať na budúcnosť. Tak dobrú noc. A je tu nový deň. Som zvedavý, čo nás tentokrát čaká. Tak, ako ste sa vyspali?
No viete čo, poďte sa naraňajkovať. A Vlado, dneska nám dones jedlo, ja som bol včera. No tak dobre, ako si želáš. Tak, nejdeme už prehľadať ten ostrov? OK, ale najprv by sme si mali nájsť nejakú zbraň, aby sme sa vedeli obrániť. Bude to stačiť? Bude. Tak poďme. Hej Jack, poď sem. Áno? Čo keď je ten David ten vrah? Vieš, on má tú sekeru. A vtedy, keď zomrel Mike, bol neprítomný. Bol niekde preč. Čo keď ho zabil? No, neviem to na 100%. Kde ste boli? Nič, len boli sme si zobrať jedlo. Poďme prehľadávať ostrov. OK. Tu na povrchu nikde nie je, jediná skryť je tam dole v doloch. Tak poďme. Táto cesta nikam nevedie. Veď tu nikto nie je. Poďme naspäť. Jack spadol! Zostali sme len my dvaja, ja a David. Medzi tým ako sedíme, ma napadla jedna vec. Tým vrahom bol celý čas David. No práve to. On bol preč, keď zabili Majka. A potom som bol chrbtom od neho, keď spadol Jack. Áno, všetko to do seba pasuje. To on je tým vrahom. Mike je mŕtvý! A teraz nastala tá chvíľa. Ukončiť to. Ukončiť to trápenie. Zabiť vraha. A bude po všetkom. Toto je moja pomsta za Majka a Jacka. Je čas ísť spať. Uvidíme, či príde zajtra Alex na motorovom člne. V každom prípade, keby neprišiel, môžeme tu prežiť ešte 2 týždne, pretože jedla je kopec. A žiadna hrozba tu už nie je. Tak dobrú noc. Ďalší deň mi bolo zle a bolela ma hlava. Nejaké divné hlasy mi hovorili, nech to urobím, nech spácham samovraždu, pretože žiadny člen už nikdy nepríde. A ja som ich poslúchol. Čo si zistil? No, nič moc. Lenže tam bol nejaký vrah a všetkých tam pozabíjal. A našiel si stopy? Nie, vrah všetky zahladil. Koľko obetí tam bolo? 4 tam boli. A bol na ostrove niekto iný okrem tých obetí? Nie, nikoho som tam nenašiel. Myslím, že tam boli len tie 4 obete. A ako sa dostali na ten ostrov? Odviezol ich tam jeden pán na motorovom člne menom Alex. A kde je ten Alex? Zomrel na rakovinu. Záhadu nedokážeme vyriešiť, ale musíme si pamätať jedno. Nedieli sa tam žiadne nadprirodzené javy. Tak čo, kto bol vrahom? Kto zabil všetkých? Bol to skutočne Dávid?
Musím vás vyviesť z omylu. Nie, Dávid to nebol. Kto to teda bol? Dám vám nápovedu. Bol tam s nimi. Každý o ňom vedel. Stále ste na to neprišli? Veď ste ho mali celý čas pod nosom. Bol to Mike. Áno, iste si hovoríte, ale on zomrel. Nie, nie je to tak. Spolu s Jackom a Dávidom vymysleli vec, ktorá Vlada zmiatla. Jack dával pozor, či Vlado sa nepohol. Dávid pomáhal Jackovi to pripravovať. A predsa, vyšlo im to. Keď prechádzali jaskyňu, tak Mike sotil Jacka. Jack vedel, že nakoniec zomrie aj on, aj Dávid. Obidvaja boli vážne chorí. Tak im to nevadilo. Prečo to všetko Vladovi urobili? Vlado bol vrahom a nikdy ho nepotrestal zákon. Zabil Mikeovú ženu, Jackovho brata a Dávidovho otca. Toto mala byť ich pomsta. Nakoniec sa Vlado zbláznil a spáchal samovraždu. A hneď po ňom aj Michael, všetci zomreli. Síce som vám prezradil tajomstvo ostrova zločinu, ale nikto vám tú vašu historku neuverí. Tajomstvo ostrova zločinu zostane navždy tajomstvom.